Sladký spice blend karibských melasových rumov Timon The Spirit of Adventure. Túto fľašu do recenzie poskytol Svet nápojov. Ďakujem. Timon je spirit zložený z karibských rumov, presnejšie z Dominikánskej republiky, Nikaraguji a Venezuely. Podľa oficiálneho popisu bol na destiláciu dokonca použitý podstyl, čo sa mi úplne nechce veriť. Zrenie prebieha 3 až 5 rokov v dubových sudoch. Rum sa blenduje ešte v Karibiku a následne smeruje na Slovensko do Liptovského Mikuláša, kde sa prisladzuje a maceruje sušenými tropickými plodmi a korením. Po ukončení macerácie sa riedi a plní do fliaš pri alkoholovej sile 40%. Na tvorbe Timonu sa podielalo viacero odborníkov. Jedným z nich je napríklad aj Tomáš Guillen, slovenský barman roka 2018 a headbrand ambasádor St. Nicolaus, ale tiež aj známy sommelier a enológ Jean-Daniel Langibou. Poďme ho vyskúšať. Nos je okamžite plný sladkého karamelu, trstinového cukru, cítiť intenzívnu vanilku, aj pedrožuvačky, koľkých z vás ich ešte pamätajú. Tiež niečo ako sladké, dražé, ovocné cukríky. Chuti opäť dominuje sladkosť, hlavne tá karamelová s výraznou vanilkou. Nasledujú jemne kyslasté ovocné cukríky, mango a hodne trstinového cukru, ktorý prekrýva akékoľvek alkoholové stopy. Až mám pocit, ako keby som pil nejaký sladko-nealko drink. Timon je výrazne sladký rumový spirit, ktorý poteší milovníkov značiek Bumbu, Piquero, niektorých Don Papa a Harise. So suchým, nedochuteným a nedosladeným rumom, ktorý mám rád, veľa spoločné nemá, no o to sa ani nesnaží. Šialená diverzita súčasného rumového sveta ponúka aj pitie pre nenáročného spotrebiteľa, ktorý chce niečo jednoduché, sladké a nechce sa mu doma miešať si drinky. Patríte do tejto skupiny? Tak toto môže byť vaša voľba. Dajte mi do komentárov vedieť, či ste tento rum už ochutnali a ak hej, ako vám chutil. Pite s rozumom, len od 18 rokov, len kvalitný alkohol, ideálne rum. Na zdravie, ahoj!